Ja vás vítam u nového videa, ako si stiahnuť Minecraft, takže si zapneme, vy si asi zapnete Google, len toto napíšite Shigima Riti, počkaj, ja si to tu má, a tuto je Shigima Launcher, toto si dáte, prvé čo vám vybehne, dáte downline. Dáte downline, ono sa to stiahne po pár minútach. Ono sa to stiahne. Dáte, ťuknete na tento súbor, dáte otvoriť. Ak to neotvorí, tak dáte zobraziť priečinok. Dáte na to, ťuknete, dáte Windows. Alebo môžete dať Linux, aký máte Windows. Či máte Linux alebo Windows. A potom si to už len pretiahnete sem. A ešte budete potrebovať, ťuknete zase na, toto je Minecraft, ťuknete na to, že napíše vám toto. A potom vám vybehne táto stránka a dáte toto, dáte online. No. A dáte otvoriť po dokončení. Áno. Dáte, či chcete install, počkaj, no za 2 minúty to bude nainštalované a keď sa to akože nainštaluje, tak by to malo už ísť. No tak ísť, stiahnuť, už by to malo ísť hrať a za minútu sa to dozviete. No, takže si počkáme minútku, to nejdem strihať, nechce sa mi to aj dneska strihať, a tu mám videa, ako by ste chceli vidieť. Ale neukážem. A toto som vydal teraz pred dňom. Teraz som to dával na YouTube. Počkaj. Tak sa môžeme počkať, si to tu vypnem, hop. Dneska dáme YouTube. Počkaj, FDJ študíko. A toto som vydával dneska, takže môžete sa na to pozrieť, je to dobré video a môžete tu aj zanechať like a odber. Bol by som za to rád. No a už za 8 sekúnd to skončí, toto si vypneme. Dobre, šup. A skúsime. Počkaj, si čo možno nezobudilo sa. Počkaj. Teraz. Java Indonesia. Počkaj, ja už sa čo ešte deje. Počkáme ešte. Musíme počkať, lebo toto som už dlho nerobil, to preto robím inštaláciu, lebo túto javu keď stiahnete, tak vám tam zostane už navždy. Aj neviem, či ju nájdete už, keby ste ju chceli odinštalovať, tak už ju nenájdete asi v živote, ale podľa mňa by ste ju odinštalovali. OK, gos. A malo by to asi už ísť. Dobre, ide to. A tu si napíšete meno. To je jedno, dáme si hocičo, dáme D. Dáte si D meno, ja neviem ako sa dá. Tu si dáte verzie, tu máte tu najstaršiu 1.8, my si dáme tu takú, aby sa to aj rýchlo zaplo, tak nie, pustím tu najnovšiu. Dáme save, dáte pustiť a budeme tu čaká 2 hodiny, keď sa to zapne. Lebo to, keď sa načíta, budú Vianoce. A toto som zapol ešte 2 razy, aha, super. Super. A dúfam, že to pôjde. No a už keď sa to načítalo, tak sa zapne toto Minecraft Studio a už ste
Normálne v Minecrafte dáte si, keby ste chceli hrať multiplayer, ale to je jedno, počkaj, tu multiplayer a dáte production, musíte si dať verejné, povoliť, dobre, a potom si tu môžete dať add server, že IP adresu napíše blablabla, také jasný server není, ale to je jedno. A ukážem, že to vážne funguje, počkaj, to si dám do veľkého. Prečo mi to nechce dať do veľkého, asi to je ani dobrá obrazovka, to je jedno. Dáme si survival, to je jedno. Dáme si D. Počkaj, napíšeme D a môžeme ísť na to. Takže tu už sa to načítáva, neklamiem, vážne to ide a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20, 30, 40. Ma to zajíma, ešte to prvýkrát mám na tomto počítači zapnutý Minecraft. Takže už som túto stránku sťahoval, ale nie cez... Takže toto je na prvýkrát na novom... Ja mám nový počítač teraz a natáčam na ňom, viete. Ja som aj kár. A môžeme aj natočiť Minecraft, ale... Koľko FPS to beží? FPS, kde sú FPS? Matuj, či to vôbec uvidím. FPS. FPS sú kde? Počkaj, FPS. Na jednej strane sú FPS, kde sú FPS? No to asi ja neuvidím, no, to je super. FPS. F3, dáme si nastavenia. Máme to na normálne, video setting 120. Toto sú asi FPS hore. Jasne, to sú FPS, dobre. Poho. A ťažíme si krásne drevo. Tak drevo si naťažíme, šup. Dobre, crafting, oh my god, bože, tak sa to robilo. Shift. Šup. Hop. Sticky, šup, crafting. Debent. Počkaj, takto nie. Aké meso. Dobre, pohodička, tá muzika mi vadí. Tá Minecraftová. Ježiš, to je tá nová verzia, tu musíme dávať kick. Počkaj. Poďme. Dobre, poďme. Dobre, pohoda. Počkaj, tohto som nechcel vypnúť. Poďme. Dobre, pohodiť. No a funguje tu všetko na jedenie. Piesok. For fun. Bum. Send. Dobre a toto je koniec videa. Čau.